V našom programe Škola v prírode, zápis do prvého ročníka. Sme žiaci základnej školy v Slovenskej Vsi. Len tak mimochodom sme veľmi múdri, usilovní, pekní, tmavooky i modrooky. Že sme usilovní sa môžete presvedčiť aj v okolí židovského cintorína, kde žiaci z základnej školy v Slovenskej Vsi upratali čiernu skladku. Jednoducho povedané, tvoríme taký veľký zmiešaný les. Sem tam je v tom lese zle nedobre, ale nakoniec aj tak vyjde slnko. Práve stojím pri naučnej tabuli pri židovskom cintoríne, kde je napísaná história o židovského cintorína a oddychovej zóny. Do čerta! Hej, no, ja môžem vyrušiť? Áno, môžeš. Ako máte hodinu? Máme hodinu ochranu životného prostredia v prírode. A vašou témou je? Našou témou je likvidácia čiernych skladok. Však, deti? Áno. Aha, lebo cestou som našla tento odpad. A aký máte nápad na to? Mali sme všelijaké nápady, japonské recepty, anglické recepty, ale v tejto krajine to asi nefunguje, lebo ľudia zo Slovenskej Vsi sa asi nevedia dohodnúť medzi sebou a tak. No a vidíš asi, no aj práve teraz toto robia. No, vidíš? Dobre! Čerta! Vyzývajte stali! Boj! Boj! Bojte! Vidíte, aký to je? Dúfam, že to budete robiť. Nie. Tak. Šopaj s nimi! Pozrite sa, pani moderátorka, čo to je za zlo. Deti, musíme si chrániť prírodu. Pozrite sa. Len na cigánoch nadávajú, ale aj bieli to robia. Musíme si chrániť prírodu. Pozrite, musí zasahovať zákon. Podaj by ich tam stislo všetkých. No pozrite sa, pani moderátorka. Potom už cigáni robiť. A ďalší idú! Vy cigáni! Ďakujem vám! Chceli sme napodobniť slova dospelých. Takže, deti, videli ste, že to bolo aj zábavné, ale aj smutné. Nie je pekné, keď deti na seba kričia a hádajú, že? A aký navrhujete nápad na tento problém? Klára napríklad? Ja sa tak nestaram o ľudí, ale ja sa viac starám o prírodu. Chodím do poľovníckeho krúžku. Áno, to som nevedela. A koľko tam máte tak detí? U 8 sme tam najmenej. A Klára, ty si čo o tom myslíš? Katka, prepáč. Nehádajme sa a poďme spolupracovať. A čo keby sme išli spolu zasadiť nejaký strom? Dobrý nápad. No tak poďme. V našom programe vám chceme ukázať perly našej obci Slovenská Ves. Predovšetkým sú to pramene. My sme ich nazvali Kubo, Richard a Jerguš. Kubo preto, lebo Kubo Ferenčák sa zaslúžil o to, že sme tu na 3 roky čistili tento terén okolo týchto prameňov, lebo bol zničený. Najsmutnejší príbeh je tohto prameňa, pretože sa volá Richard
Richard Pospíšil bol chlapec, ktorý nám tiež pomáhal pri úprave lokality pri židovskom cintoríne, ale nešťastne zomrel na rybníku. A ten tretí prameň sa volá Jerguš. Ja by som vás teraz pozval na jednu prechádzku, lebo mnohí Slovenčania nevedia, že okrem týchto prameňov sú tu ešte ďalšie pramene. Nech sa páči, ideme k ďalším prameňom. Čo tak kvíčiš? Zostaňte pri tom pramení. Marek, Tu som! filmuj a potom... Všetko filmujem! Ježiš, to bol dopad! No, Budeš mohol. Ty môžeš aj hovoriť k tomu. Tu. Hej, Toto je náš krásny vodopád, hej. ktorý síce nie je moc veľký. Hej, no môžete prerušiť. Áno, Tu nám ale je to bola krásne. najpeknejšia voda, ale keďže sa o to ľudia nestarajú, tak vyzerá to tak, ako vyzerá. Niekedy z jary v minulosti mladenci a dievčatá chodili čistiť pramene a tento prameň je vlastne nešťastím našej dediny, pretože ja sa naozaj zle cítim, že takáto krása, čo tu je tak zasypaná a nikto si to vlastne ani o tom nevie. Musíme to trošku nabrať. No. Takže Čo za prameň? Napijem sa i. Napijeme sa. jednoducho chyba tu starostlivá ruka. Čistička. Je tu toľko nápadov. Čo natáčam, Marek? No, dobre. To je fakt natáčam. Čo? To je fakt natáčam. Inak to bola veľmi... Pavel, čo ešte tam ďalej je? Prameň? Sú ešte jeden taký malý prameň, ale ten má najlepšiu chuť, tento prameň. Ale Vypíte to. no, tieto Keď bolo čistý, tak pramene sú po jednej stránke aj nebezpečné, pretože majú sírovodík a tá síra tu niekedy aj urobila veľké nešťastia, pretože tam hore je aj zasypaný prameň, kde sú aj historické dokumenty o tom, že ľudia pritom zomreli, keď sa nadýchali toho sírovodíka. To v tej knihe bude. V tejto knihe napríklad to bude, čo bude o slovenskej vsi. Ale škoda toho prameňa, možno v inej krajine by tu bolo krásne dokola urobené, u nás to jednoducho nefunguje. Marco, chod tam ďalej. A ako to vyzerá, aj preto sme sa tu rozhodli. Poďte sa pozrieť, aká skladka čierna je tu na ešte. No poďte. Je to strašné. Je to strašné. Áno. Tu sme v džungli. Áno, v V džungli sme. Dávajte si pozor, nie tu prídete, lebo vás tu čaká smrť. Bolo ma to počuť? Marek. Prdáva. Ty koko. Pomoc, do mňa. Dávajte si. Pohni, odostane. Že ja hej! Budeme z toho nohy doškrobané. Jak palec porezala. A porezala som si nohu. Vlastne Kaja. Čo si kábaš? Bunda zarastie na máchom. Daj ruku! Au! Pomoc! Jau, fuj! Tieto vybrali za prostredie. Čau, zrastie na priemčelka. To pánka Čaja, nechcem. Nie. A ja vlastný. To nemôžem zabíjať nikoho, rozumela? A ja tu sa tu prúmila.
ísť. Daj ruku. No poď, daj ruku. Daj. No poď. Vidíte, no kam? To je čierna skladka. Ale myslíte, že je to dobré? To vôbec nie je dobré. Kto sa o to bude starať? Ani buľalo. Nachádzame sa na židovskom cintoríne v Slovenskej Vsi. Tieto lavičky sú možno najväčšou ozdobou, ktorú urobili dobrovoľníci v tomto areáli a okolí. Celková hodnota toho je dokonca 400 000 korún. Táto lavička je osobitne zaujímavá, pretože ako keby symbolicky sa spájali židovskí občania, ktorí boli umúčení v Osvienčime so svojimi predkami, ktorí ležia tu na druhej strane toho cintorína. Možno taký najcitlivejší dojem má táto lavička aj preto, lebo tu sú vyrité mená Lívie Vajsovej a Judity Vajsovej, ktoré boli sestričky a jedna, keď ju brali do Osvienčimu, tak mala 6 rokov a Judita mala 9 rokov. Takže možno by sme mohli povedať približne vo vašom veku a mala určite svoje sny a nakoniec to násilie, ktoré bolo v druhej svetovej vojne, zničilo ich šťastie. Takže ak tu niekto príde, tak skutočne môže si tu aj oddychnúť, ale čo by bolo najkrajšie, aby sme sa všetci o to starali. Teraz vidieť, že nie je celkom upravený a ja som osobitne veľmi smutný z toho, že dve krásne lavice, ktoré sme tu mali urobené, sú trochu ako zničené. Dúfajme, že osud ďalších lavičiek bude lepší. Dobre, ja myslím, že teraz by sme mohli predsa len urobiť takú pietu, pretože rok 1942 a rok 2012 nám dáva to, že je 50 rokov od udalosti, keď židovských obyvateľov našej obce zobrali do Osvienčimu a skúsme symbolicky po izraelsky dať kamienky na túto lavicu.
vodu, tak tu stal trabant.